Proste sme to s týmto herglíkom. Na začiatok jeden poznatok môj. Uvedomil som si asi, že prečo mám rád tieto Peugeoty. A asi je to preto, že som povolaním elektrikár a u týchto starých francúzskych aut sú dosť časté problémy s elektrikou. Toto konkrétne auto moc veľké problémy s elektrikou nemá a aj tie, čo si ukážeme, tak sú úplne bežné aj u iných značiek a nedá sa povedať, že by sa to dialo nejako často, ale sú to také normálne choroby týchto aut. A začneme teda asi páčkou smerovky, ktorá mala problém, že keď som vytočil volant, tak ju tuším doľava alebo tak ju samo zaplo. Hej. Ono tie smerovkové páčky sa dajú repasovať. Sú ľudia, ktorí sa venujú konkrétne týmto veciam, že repasujú tieto smerovkové páčky. Ja som ale mal podozrenie, že to asi páčkou možno ani nebude, pretože tá smerovka normálne fungovala, akurát, že ju buď nevyplo, keď som vytočil veľa volant, tak ju samé zaplo a preto som predpokladal, že to nebude asi tou samotnou páčkou, ale podvolantovým krúžkom, ktorý by mal akože vypínať tú smerovku a niekedy ju nevyplo alebo ju zaplo samé od seba. A smerovka ako taká držala, takže nepredpokladal som, že to bude ono a teda ako taký začiatočný pokus som sa rozhodol, že skúsim to vyčistiť zase našim starým známym brzdovým čističom. Určite sú možno aj lepšie nejaké veci na takéto elektronické zariadenia, či by sa dalo čistiť, ale ten brzdový čistič je fajn v tom, že ľahko, rýchlo vyprchá a tým pádom vám tam nezostane ten benzín alebo čo to je vlastne. Tak ideme na to. Zase budeme dávať dole airbag, takže najlepšie je vybrať si baterku alebo teda odpojiť si baterku. Tak baterku máme odpojenú a začať by sa malo s týmto krytom. Ten má tuto dole šrobiky, ja dúfam, že to kamerujem dobre. Tuto sú šrobiky, ktoré musíme povoliť ako prvé. Ako správny Francúz, tak to má všade Torxy. A niektoré tieto dierky v tých plastoch sú tenučké a nevošla mi tam bit z golasady, takže to musím robiť takýmito obyčajnými kľúčikmi. Našťastie tu není veľa tých šrobov a keď to silno nedotiahnete, tak to aj celkom dobre ide povoliť. Takže zhodiť tento kryt. Ešte ďalšiu vec, ktorú treba povedať, ak sa vám dá posúvať volant, tak je dobré si ho čo najviac posunúť. Potom to vlastne len takýmto rozmykaním sa rozpolí. Tuto dole nám to drží na tej páčke, ešte sa neutrhne, nevadí. A toto dáme dole. Teraz keď sme v štádiu tomto, že to máme dole, tak musíme dať dole airbag samotný. A airbag samotný, ako tu vidíte túto dieročku, tak musíme to takto povoliť. Keďže tuto sa neviem dostať, pretože mi tu zavadzajú páčky, tak si ten volant musím o kúsok otočiť. Keďže sa mi zamkol, tak ho odomkneme. Ja som to robil asi v takejto polovičnej polohe, lebo jeden šrobík je tu, jeden tu. A teda odšrobujeme tieto šrobiky, čo sú tu vzadu. Sú dva. A zase som im celkom dal. Nepočítal som, že to budem rozoberať a preto som to tak zatiahol, ale tak pre toto video som sa rozhodol, že vám to ukážem, ako sa to rozoberá. Idem si zobrať nejaký prípravok, mi to lepšie išlo.
som to myslím, že doťahoval s niečím, takže tak toto bude jednoduchšie. Tak, máme to tam nasadené a povolené. Ako vidíte, už ten airbag sa nám samotný dvíha. Tie šrobiky sú nejako extra dlhé. Tieto samotné airbagové a tu hore je druhý. Takže zase tým istým spôsobom. Tým pádom je airbag vonku. Ešte raz upozorňujem, nezabudnúť si odpojiť baterku. Dosť nebezpečné by bolo, keby vám to vybuchne do tváre. No a keď toto máme, airbag nám vyjde von, tak tuto je ešte konektorík, ktorý treba odpojiť. Najlepšie ho s niečím pridvihnúť. Je to len takto nasadený na takejto veci a teda druhý konektor, čo nás drží, je tento. Tu treba odistiť túto modrú blbostku, ktorú som samozrejme že zlomil. U týchto starých aut to je tak povediac denný chleba, že sa tieto plasty lámu. Idem si prešrobovák. Takže čím menej plastov polámeme, tým lepšie. A tu sa asi takto má podvihnúť. Áno, podvihnúť. Airbag máme dolu. Teraz nastáva situácia, ktorá mne spôsobila dosť veľa problémov a tak sa budem snažiť, aby teraz sa to už nestalo. Nájdeme si príslušný Torx. Príslušný Torx bude asi tento, že by skúsim ho tam nasadiť. Áno, 50 Torx. A povolíme volant z toho náboja. A tu vám teda ukážem, čo sa mne konkrétne stalo a čo mne konkrétne spôsobilo veľký problém. A to, že ja som ten volant dal dole. On síce má nejaké svoje umiestnenie, ale tu není nič narysované, že ako by mal byť presne napasovaný. A potom som mal problém ho dať do roviny. Čiže v tento moment si buď nejako naznačte, aj keď ono to asi podľa mňa na tomto moc nejde. Takže ono, táto robota, buď sa teda budete potom trápiť s tým nastavením volantu, alebo dáte spraviť geometriu potom autu, nech je ten volant rovno. Je viacero spôsobov, no ja som mal ozaj dosť veľký problém ten volant potom naspäť uložiť do roviny. No a už len ten volant takto vykýveme. Tak. Vyťahneme a sme na páčkach. Samotné páčky sú chytené, myslím, že tuto dole nejakými šrobikmi. To už proste je úplne jednoduché dať dole tie páčky. A ten podvolantový krúžok je tu. Pod volantom, no, tak sa volá. Ja som vlastne krúžok aj páčky celé vystriekal tým čističom a pomohlo to. Myslím si teda, že to bolo tým krúžkom podvolantovým a ozaj po vyčistení to už ani raz nespravilo tento problém, takže pokiaľ by to robilo znova, tak asi budem riešiť krúžok, ale hovorím, bývajú u tohto auta aj problémové tie páčky smerovkové, takže môže sa stať aj to. Ja teraz ten volant nechcem vyťahovať, aby sa mi nestalo to isté znova, že ho budem mať nakrivo. Takže si to len takto ukážeme, jak sa to rozmontovalo. Keď sa dáte dole volant, tak tie páčky už sú ozaj jednoduché vybrať. U tohto modelu sa to dá aj samostatne vybrať, jedna páčka. Takže kľudne sa to dá zaniesť ozaj na repás, alebo neodporúčal by som kupovať použité, pretože tie budú mať skôr či neskôr taký istý problém. Tak máme to hotovo.
Treba potom skúsiť, či dobre ide stlačať tá trúba, lebo takto starých aut, že aj tie plasty sú dosť také o ničom a treba to všetko poskúšať, či ide. Zapnúť baterku. Druhý problém, čo sme tu mali, bol so svetlom. Keď som mal stlačenú brzdu a smerovku naraz, tak mi blikala, tuším, aj hmlovka. No proste bolo to tu také všetko pošáne, svietilo to zle, dokonca tá smerovka rýchlo blikala. Tu doberiem potrebný rade. Takže rýchlo blikala smerovka a svetlo samotné malo nejaký problémik a teda zase svojou elektrikárskou zručnosťou som zistil, že svetlo nemá dobrú kostru. Zistíte to jednoducho tak, že to svetlo proste preblikávalo. Tu vidíte už nejaké baštungy, alebo jak sa to hovorí, paskvily, alebo čo to je, no proste jak sa to u takto starých aut robí. No a problém bol, že tento plech, táto kostra, toto je vlastne kostra, lebo vidíte, že ide ku všetkým žiarovkám a je to spojené, takže ľahko zistíte, ktorá je kostra. Nemala vlastne dobrý kontakt s kasňou a tým pádom to preblikávalo. V tomto konektore, skúsim vybrať, v tomto konektore som mal túto jednu, to je tá kostra, žlto-zelený. Vidíte, ja som ho čistil, ale bol taký celý hrdzavý. Myslel som, že tým je problém. Som to vyčistil a nepomohlo. Nakoniec som musel, síce je to taký paskvil, no nie je to dobre spravené, tak jak by to malo byť, nacínované alebo čo, ale funguje, toto mi stačí. No a ja som vlastne ten káblik natiahol na novo. Tu vidíte už, že niekto asi naťahoval niečo do druhého svetla, neviem čo, či toto spiatočkové svetlo alebo čo, to je jedno. No ide o to, že natiahol som ten kábel, natiahol som ho sem. Vlastne to je šrobík, ktorý drží túto skrinku. Taktiež to nie je moc úplne šťastné riešenie, ale fungujúce. Pretože túto, čo bola kostra samotná, v hľade uvidíme, keď toto odkryjem, ale nechcem to moc odkrývať, lebo potom toto by som musel dať dole. Niekde tam, určite to nebude vidieť na tej kamere, ale niekde tam je proste pôvodná kostra auta, ktorá vlastne už len nekostrila jak mala, takže kvôli tomu to všetko vzniklo. Problém bude možno niekde medzi predkom auta a zadkom, kde ide nejaký káblik spredu dozadu a možno uhnil a vlastne tým pádom to nekostrilo jak malo, takže našiel som si kostru, kde sa to dalo uchytiť, dokonca som to uchytil aj očko som tam dal elektrikárske, nech to ako tak vyzerá a odtedy to všetko funguje, takže banálna porucha, ale ktorá môže spôsobiť neznalým ľuďom problémy, keď začnú meniť svetlo alebo niečo také. Proste treba najskôr dojsť na to, že čo je porucha a potom ju riešiť, nie hneď ako bez hlavo meniť diely. Takže v tomto prípade to zase stálo 0 €, tak ako aj tie páčky. Takže dá sa tu veľa spraviť sám, len musíte byť trpezliví a mať nejaké náradie a vedieť,
o čo ide. Dobre, takže týmto by sme to mohli ukončiť, túto elektrikárskú časť. Dúfajme, že som nič nerozďubal, že to všetko pôjde. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa. Dajte odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Autíčko už má najazdené takých 305 alebo koľko tisíc. Už aj ma čaká výmena oleja, už som objednaný, takže po 15 000 to idem meniť, alebo po 13, alebo ako. Trošku viac, jak u mojich aut je zvykom, ale toto auto veľa jazdí a proste to tam nabieha veľmi rýchlo. Ako musím povedať, že zatiaľ spokojnosť. Zachlepené si volá kde. Budem veľmi rád, keď sa tu stretneme zase. Najlepšie, aby tu ani nebola žiadna porucha, všetko bude v porádku, no. Dobre, trúby. Takže... Nezabudnite na odber. Čau.